Ahojte, volám sa Martin Svočák a som jedným z organizátorov ALS charitatívneho behu Memoriálu Jána Svočáka. Podujatie vzniklo v roku 2017 po smrti môjho otca na chorobu ALS. Ide o svalovú atrofiu, pri ktorej v tele pomaly odumierajú bunky nervovej sústavy, ktoré majú na starosti ovládanie pohybov. Človek tak pri plnom vedomí ostáva väzňom vo svojom nehybnom tele. Ako posledné v tele odchádzajú plúca a srdce. Práve preto sme sa rozhodli v logu charitatívneho behu použiť symbol dvoch bežeckých stôp v tvare plúc a srdce, ktoré je zároveň symbolom pomoci druhým. Cieľom podujatia je podporiť osoby s neurovo-svalovými ochoreniami a venovať im každoročne celý výťažok z podujatia. Účastníci majú na výber z viacero trailových tratí: maratónsku, polmaratónsku, tímové štafety, Nordic walking, canicross, ale aj detské behy. V deň podujatia prichádzajú bežcov do areálu podporiť aj nami obdarované osoby na vozíčku. Rok 2023 bol rekordným počtom účastníkov, ktorých bolo vyše 600, počtom dobrovoľníkov vyše 90, ale aj rekordnými časmi mužov a žien, vďaka tomu, že naša najdlhšia trať patrí do Slovenskej ultratrailovej ligy a zároveň bola pre tento rok kvalifikačnou na majstrovstvá sveta do vrchu v Innsbrucku. Vyzbieraný výťažok 13 640 eur sme prerozdelili rovným dielom medzi 8 obdarovaných osôb. Charitatívny beh organizujeme vo svojom voľnom čase bez nároku na odmenu prostredníctvom občianskeho združenia Športu srdcom. Ďakujeme všetkým účastníkom, dobrovoľníkom, ľuďom, ktorí prišli prispieť do zbierky a sponzorom podujatia. Veľmi sa tešíme, že sme mohli za úvodných 7 ročníkov pomôcť sumou už 47 770 eur. Ďakujeme za podporu a tešíme sa na niektorom z nasledujúcich ročníkov. Ahojte.